Majsterka sveta Juvenium poráža mladého talenta Fieužu s bielými figurami. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri 5. kole Tata Steel Chess Open 2024. No a je to v podstate až neuveriteľné, že Fieuža preháva s hráčkou, ktorá je elovo o 200 elo bodov má menej, je aktuálna majsterka sveta, ale navyše obohrala Fieužu aj pekne v koncovke, kde vieme, že on je pomerne veľmi, veľmi silný. Ako sa to stalo, sa poďme pozrieť hneď teraz, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto videu, like alebo do komentáru mi zanechať nejaký pekný odkaz. Poďme sa na to pozrieť, prebehneme otvorenie, v ktorom teda prišlo k takejto veľmi rýchlej výmene vo francúzskej hre. C4, jazdec F6, C5, napadla toho strelca uhol, SD3, malé ošada, strelec G4, H3, SH5, strelec E3, jazdec C6, jazdec D2, veža E8, takže taký štandardný vývin, strelec na B5, jazdec E4, dáma A4, jazdec obral na D2, jazdec D2, strelec na G5, takže on sa snaží tými čiernymi figurami zjednodušovať, zobrala jazdca na C6, zobral na C6, teraz visí ešte aj ten strelec, veža na E1, výmena, no a teraz prišlo dáma na E8. On si kryje vlastne toho pešiaka na C6 a zároveň teda napadol aj pešiaka na E4. Teraz to vyzerá tak, že v podstate tá biela má slabinu na tom E3, na druhú stranu vlastne tu vidíme taký zaujímavý súboj jazdca proti strelcovi, alebo teda takto, jazdca proti strelcovi. No a čierny má vlastne takú pošramotenú pešiakovú štruktúru, takže je to veľmi ťažké v tejto chvíli, ako keby každý má niečo, niekto má vlastne tú takú akože že tú slabinku, priamo aj s nejakým šachom, na druhej strane tento dvojpešiak, alebo hlavne teda ten C pešiak môže byť slabý do budúcna. Pozrieme sa, čo sa stalo, išlo veža na E1, teda pokryla pešiaka, hneď zahral Fieuža F5, dáma na A6, F4, veľmi pekné, teraz nemôžem vyhodiť, pretože vezmem vežu a je to šach, samozrejme bez veže. Takže ona sa vrátila naspäť dámou na F1, aby vlastne toho pešiaka teraz aj napadla a zároveň aj kryla tú vežu. On to zobral, no a v tejto chvíli má v podstate čierny o pešiaka viacej, a keď je to teda iba akože na chvíľočku, lebo predsa toho e pešiaka asi dokáže dobiť, prišlo dáma na D3, takže hneď ho chce ako keby vyhodiť. No a tu prišlo v podstate, že dvojotázniková chyba, aspoň takto počítač vyhodnocuje. Pešiak na E2, prirodzený ťah, je krytý vlastne s tým strelcom. Ťažko hodnotiť, či je to dvojotázniková chyba, je to dosť taký, že prirodzený ťah a počítač teda odporúča niečo ako, že dáma na B8 a napadnú na B2, že vlastne tohto si nechať povedzme vyhodiť a on vezme na B2, že takúto ako keby výmenu. Neviem, či toto je úplne to, na čím rozmýšľala Fieuža, ale jednoducho E2 vyzerá veľmi, veľmi prirodzene. Prišlo jazdec na F3, také tiež, nechcem povedať, že malé zaváhanie, ale možno bolo lepšie vlastne zahrať G4 od plašitého strelca, on by musel uhnúť, napadne dámu, dáma vezme na E2, no a v tejto chvíli v podstate tá Juvenium to mohla veľmi zjednodušiť, dobiť toho pešiaka na E2 naspäť a teda dať aj na výmenu ako keby dámy a dostať sa do tej koncovky, že jazdec proti strelcovi, ktorá by bola asi pre toho bieleho alebo pre tú bielu trošku lepšia. No, ale stalo sa jazdec na F3 a teraz pozrite sa. Dáma na F7, zase akože ďalší dvojotázníkový ťah, to je neuveriteľné, že Fieuža tento počítač mu dáva dvojotázníkové ťahy. No, ale to už Juvenium využila, zahrala správne jazdec na G5, napadla dámu, ale čo je teda horšie, napadla pešiaka na H7, kde chce dať samozrejme šach s dámou, čo by bolo veľmi, veľmi nepríjemné. A preto musí zahrať dáma na G6, jednak aby kryl to pole alebo toho pešiaka na H7 a zároveň teda, aby ustúpil z dámu, ktorá bola napadnutá. A iba teda ukážem, áno, takto, to je v podstate asi jediná možnosť. Ona tú dámu vymenila a tu je dôležité, teraz to zobrala so strelcom.
Samozrejme, ten strelec by chcel keď toho pešiaka, lenže pozor, nemôžeme vyhodiť teraz dámu, pretože by prišlo G4 a strelec je vlastne chytený, nemá kam ustúpiť. Takže taká veľmi, veľmi nepríjemná, dá sa povedať, že dvoja, lebo to je oťahová situácia, nastala pre toho čierneho, pre toho Firožu, do ktorej sa on ako keby dostal. No a v tejto chvíli po vežakrát E2 sa dostávame do koncovky, kde má v podstate biela veľkú, veľkú výhodu, pretože síce materiál je ako keby rovný, ale čo je teda dôležité v tejto koncovke si povedať? Ona má ako keby takého virtuálneho pešiaka navyše, pretože títo dvaja sú v podstate ako keby oproti iba jednému. Inými slovami, biely dvomi pešiakmi blokuje troch, to je prvá vec. Ďalšia vec je, že vlastne tá biela dokáže previsť jazdca na brutálne pole E5, odkiaľ vlastne tým, že je to čierne pole, ten čierny ju nedokáže nejako vyhodiť alebo odtiaľ vykopnúť. Jedine teda, že by dal väžu za to, ale to je blbosť. No a ten jazdec na E5 tu bude akože brutálne silný, pretože bude non-stop napadať napríklad pešiaka na C6, bude brániť kráľovi na sa nejak aktivizovať cez F7 a podobne. A zároveň vlastne títo pešiaci, čo sú v centre, sú na čiernych poliach, to znamená, ten strelec ich v podstate nejako nedokáže napadnúť. Veľmi ťažká koncovka, do ktorej sa dostal Firouža. No a Juvenium to teda zahrala akože excelentne. Prišlo H6, jazdec F3, strelec E4, on tiež si samozrejme robí nejaký predsunutý bod. Jazdec na E5, to sme si povedali, A5, jazdec zobral na C6, teraz už má aj fyzicky toho pešiaka navyše. Takže už v tejto chvíli sa dá povedať, že úplne jednoducho ona sa bude snažiť teda vymeniť veže, možno kľudne aj tieto figúry, dostať sa do pešiakovej koncovky, ktorú poľahky vyhrá. Prišlo A4, strelec veža E3, veža A6, jazdec na B4. Inak dlho to vyzeralo, že vlastne to aj Firouža nejak udrží, ale teda nejakými tempami a obklukami sa napokon dostala tá biela do vyhratej pozície. Kf8, kráľ F2, veža šach, kráľ ustúpil, veža na G6 napadla pešiaka. Ten pešiak je stále kryty, ale samozrejme teraz, ak by ona zobrala na A4, tak on vezme na G3 a to samozrejme by sa tej biele nepáčilo. H4 snaží sa to zablokovať, zároveň tých pešiakov si akože logicky dáva na farbu alebo opačnú farbu, ako má ten čierny toho strelca. Kráľ na E8, veža E3, teraz vlastne ten strelec je vo väzbe. Král na D7, A3, veža na E6. No a tu sa inak naskytá ako keby taký zaujímavý moment, že vlastne tu tá biela má taký zaujímavý prevod, že A2, C3 a z C3 vlastne by ten jazdec veľmi účinne napadal toho strelca na E4, zároveň aj toho pešiaka na A4, zároveň aj toho pešiaka na D5. Akože dosť nepríjemne. Král na D2, ale ona ako keby hľadala tú cestu. Král na D2, teraz Firouža veľmi dobre zahral vežou na F6, teda obsadzuje ten stĺpec, chce dať prípadne aj šach. Ona sa vrátila a opäť taký akože náročný ťah, veža na F8, vynikajúci ťah, pretože tá veža jednak zostáva ako keby na tom F stĺpci, že môže túto niekedy naskočiť, ale hlavne necháva si aj priestor, že vlastne môže aj kryť toho pešiaka, alebo teraz keby vlastne chcela robiť taký ten spomínaný prevod, tak tá veža hneď dokáže po B stĺpci vlastne nakopnúť toho pešiaka na B2. Takže to je trošku akože pomerne dosť to Firouža komplikuje tej bielej. Prišlo B3, ona sa teda snaží takto vymeniť tých pešiakov, zobral, strelec na G2, veža na E3, strelec na E4. Možno nehrajú, že úplne tie najpresnejšie ťahy, ako by to hral počítač, ale dôležité je vlastne nespanikariť, udržiavať tú pozíciu, pomaličky ju zosilovať, jazdec A2, veža B8, jazdec C3, veža B2, šach, král E1, veža na B3, napadla, väzba, král F2, ustúpil. Teraz samozrejme, ak by zobral náhodou, tak vlastne príde kľudne jazdec na E4, tá väža je ako keby na branie, to znamená, ak ho vyhodí, vezmem a vlastne zostáva ten pešiak navyše, takže túto koncovku biely alebo biela poľahky vyhrá, preto do tejto kombinácie nemôže ísť. Ale na H1, jazdec na D1, väža B8, väža na E5 je prípadne napadnutý, ten pešiak je samozrejme krytý, G6, väža E1, takže taká tempovačka, strelec E4, jazdec C3,
Veža F8, šach G1, veža FTI. Dostáva sa na zaujímavé pole. Neviem, prečo počítač teda to vyhodnocuje ako chybu, ale teda už v tejto chvíli ona našla aj tú kombináciu toho zjednodušenia. Tá chyba je zrejme v tom, že vlastne dovoluje ako keby zjednodušiť tú hru a dovoluje tú výmenu. Možno tak akože lepšie bolo kráľ na C6, že nejak zablokovať toho pešiaka, zároveň si pokryť toho na D5 a nejak ako keby čakať, že vlastne aj keby došla asi výmena, veža krát E4, tak on môže zahrať kráľ D5. A teraz predsa len niečo tu ten ako keby čierny má, môže dojsť veža E7 a už teoreticky môže zobrať na tom D4, že ten kráľ je tu taký aktivizovaný. No dobre, nestalo sa, išlo veža na FTI, ona to vymenila, zobral, kráľ na G2, veľmi dôležitý ťah, aby teda nezobrala pešiaka na G3. Veža zobrala na A3, veža zobrala na E4, no a už máme to úplne zjednodušenie, išlo ešte veža D3, král F2, C6, král G2, tempo, veža D1, král FTI, veža F1, šach, král E3, samozrejme ten král sa snaží povedzme tady to dostať do tej pozície toho čierneho veža na F7, veža F4, samozrejme chce vymeniť, to ten čierny nedovolí, takže veža G7, král na D3, král na E6, veža F8, veža A7, král E4, veža A1, snaží sa zozadu dávať prípadne ešte nejaké šachy alebo napadať tých pešiakov, ale už teraz ten biely má vlastne veľmi dobre aktivizované figury, on si takto zozadu jednak pokryl pešiaka, jednak tu hrozí veľmi nepríjemný šach vlastne na tom D6 s odoberom buď na G6 alebo C6 pešiaka, to by už bol úplný koniec. No a v tejto chvíli sa aj preto ten čierny vzdal, pretože už v zásade nemá čo robiť. Ak by aj dal šach, tak úplne v pohode ide král F4 a môže ísť povedzme týmto plánom. Stále tu hrozí vlastne aj tento spomínaný šach. Tá pozícia čierneho je úplne neudržateľná. Majsterka sveta Juvenium má veľmi cenný skalp. Fieuža teda dostal dosť také akože kapky, by som povedal, že v tejto partii stál pomerne dobre, určite nie na prehru, ale teda veril si, že tú partiu vyhrá, v podstate získal tam aj takú ako keby iniciatívu s tým predsunutým epešiakom, ale teda je dosť možné, že tú pozíciu precenil a preto to dopadlo tak, ako to dopadlo. Táto koncovka je inak veľmi pekným študijným materiálom na takú tému, že trpezlivosť, technika, všetky tieto oblasti v nej nájdete. Každopádne vám ďakujem za pozornosť, za váš odber, like, komentár k tomuto videu a vidíme sa pri ďalšej partii z 5. kola Tata Steel Chess Open 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.